V ostatnom období sa aj na Slovensku začínajú používať metódy založené na recyklácii materiálu pôvodných vrstiev cestných a diaľničných vozoviek. Recyklácia je jedným z riešení úspory materiálov, energie, ale aj ochrany životného prostredia. Nová technológia umožňuje v jednom pracovnom procese recyklovať podkladovú vrstvu a súčasne pokladať novú vrstvu asfaltového betónu. Recykláciou zahorúca sa povrch vozovky obnovuje priamo na mieste, regeneruje sa flexibilita povrchu aj pôvodná štruktúra. Vytvorená úprava je schopná odolávať okrem narastajúcich účinkov dopravy aj klimatickým a poveternostným vplyvom. Je to naša technológia vyvinutá a je to technológia na údržbu vozovek z asfaltových a využívá vlastně nafrézované recyklátu ze starých vozovek. Princip je takový, že vlastně my nespálíme a nezměníme ani ten starý asfalt ve vozovce, ani ten starý asfalt vlastně v tom, říká se tomu teď taky air materiál, aby to nebyl jako odpad, ale je to vlastně odpad při frézování. A jestliže my nespálíme ani tam asfalt, tak vlastně, když se to dobře rozhrabe, promíchá, dobře zaválí, tak máme už tím zkušenosti 3 až 4 zimy a pořád drží. Ale jenom pro zajímavost, samozřejmě v Česku je jich asi 30 těch strojů, ale máme stroje už v Azerbajdžánu, máme stroje v Chorvatsku, v Nemecku, v Polsku, na Ukrajine. Túto technológiu sme aplikovali na Orave v obciach Zakamene, Novoď a dnešný deň sa snažíme opravovať výtulky na Mestove. Proces recyklácie pozostáva z viacerých pracovných postupov nasledujúcich kontinuálne za sebou. Dnes vám prezentujeme technológiu, infratechnológiu, ktorá využíva ako keby opätovné spracovanie asfaltových vrstiev vozoviek s využitím recyklátu za pomoci zariadenia Silcot, s ručným premiešaním a strojovým zahutnením. Je nahřívací takový box, který se den dopředu naplní tím recyklátem nebo tím air materiálem, jak se má správně říkat, a v noci se ten air materiál nahřeje a potom už na té silnici se spustí to nahřívací čelo, nahřeje a rozhrabe se vlastně ta vozovka, včetně toho výtluku a přidá se tam ten recyklát, promíchá a dobře zaválí. V porovnaní s klasickými opravami prináša moderná technológia mnoho výhod. Všetky pôvodné materiály sa dajú kompletne opäť použiť. Šetria sa aj surovinové zdroje, finančné náklady a okolie stavby sa nezaťažuje hlukom a prachom, pretože asfaltová zmes sa spracováva bez potreby drvenia. Okrem toho je veľkou výhodou aj možnosť recyklácie a údržba ciest v zime. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.